Takže 1, 2, 3, Majka, ideme rovno čarovať. 1, 2, 3. Dám si takto, akože takto. A teraz, ktoré začneme? Z tejto strany, z tej alebo z tej? To je na tebe, Tonko. Dáme tu na, pozri, to teda tak. 1, druhú, koľko som dala tu? 2. Tuto tretiu dávam do vrecka. Dobre. Ďalej, znova sa, ale ako sa objavila 3? Znova, to je záhada, nie? Pozri sa, začneme v tejto. 1, 2, 3, 2, znova. Dám do vrecka. A teraz je znova 3, znova figel, čari mari fluk. Začnem od stredu, odtiaľto, dám tu, tretiu. Dobre, figel je taký. Pozrite sa, áno. A teraz dáme ktoré? Z tejto strany či z tejto, alebo z tejto? Z ľavej. Z tejto? Áno. 1, 2, 3. Tak dám do vrecka. Raz. Koľko je tam tu? Koľko? No 3. 3 si tam? Určite? Fúha, no. Ešte počkej, jedno kúzlo si dáme, jedno kúzlo, ešte z jednou. Potom sa hore, aby sme to vedeli, srdiečkové. Počkaj, musíme to hádať kúzlo, aby sme to mali veľa. Takto. Takže mám tu srdiečko, hej. Dáme si takto na týmto. A teraz budeš hádať, Majka, že koľko minút ešte, koľko minút? Majka, koľko minút? Ešte máš pol minúty. Pol minúty. Ktoré? Ako čo? Tá pongiel. No, v ľavej. Áno, uvedla si. Dobre, teraz? V ľavej. Uvedla si, to je skúška. Teraz? V pravej. Uvedla si. Dobre, a teraz ideme na ostro, dobre? Na ostro, hej? V ľavej. Dobre. Ideme na to. V ľavej. Dobre, toto mi veľko nejde, veľko. Ide ti, možno som ja šikovná. Hej. V pravej. No, vidíš, teraz si ty šikulko. Vidíš, ja len tak trénujem. No. To sa zvládne takto, musím dať takto. No, Ktoré? v ľavej. Výborné. No, uklon sa, Ďakujem. kúzelník, vynikajúce, Ďakujem. blahoželám.